Voj do ocho, jde spavnúť bubaka. No len či to dá, bro, lebo to je strašne teraz taktno. Ale dvaja by to nedali. Ty vole. Nice. No, len z každej strany, no. A Vojdo asi bude noknutý. Ty vole. Kápu. Vojdo 58 HP. Let's go! Jeden dole! Poď Vojdo. Vojdo, aj aj. Mohol by mu tam skočiť, kapo. Typek je noknutý. Pome. Chcel vyhrať. Nice, Xterios. Let's fucking go, ale sprejú ho, ajaj. Musí zdvihnúť bubáka, boys. Musí zdvihnúť bubáka. 8. Oni sú legendy, kapo. Pušli ich traja, keď boli dvaja a vybili všetkých troch, kapo. Hlavne ten Xterios, ale okej. Okay. No, ale nemajú pet, musia to dobehnúť ručne. Ale bude to tak cca, no. Zadiaľ ako Toby, Mini, Daddle dohrali a 165 bodov nekvôli nakoniec Dreamhack. Ale možno majú cash, ešte sa nevie. Kapo, keď toto kôlne. Keď toto kôlne, bracho. Oj, oj, Vojdo, zákerák, zákerák. Výborne, pre bubáka. Máme 135, počítaš, bratiak?
Fuck. Nice. Musí dať 167. Let's go, braťák, počítaj, 140 bodov. Okej. Okay. Dobre, nice Vojdo. Počíta takto. Chaláni, poďme hype, boys! Veď je to predsa len buvák, boys! Kde je hype? Let's fucking go, boys! Nejaký hype sa boja do chatu. Užívajte, že môžete písať, chaláni. Dajte mu nejaký hype. 128 bodov. Momentálne buvák 100 na 104 kily. Spray z hora, ktorý zatiaľ dokázali vydržať. Všetci traja teraz dostali chili. Pokúsajú sa dostať do zóny, ale zároveň aj claimovať kily. Dobre. OK. Zatiaľ sa stále držia. Výborne. Nice. Nahýlili sa. Potrebujú prevzieť high ground, boys. Krásny hit. Momentálne 144 bodov. Update od braťaka, 145. A obsadzujú high ground, boys! Obsadzujú high ground, boys! Je to tam! Obsadzujú high ground, boys! Let's fucking go! Teraz môžu sprayovať, boys! Let's the spray begin! Krásny demis brokovice nás napil! A ešte si ho ide doraziť, let's fucking go. Neutečieš, bráško. Bubák momentálne 1230 materiálu. Pome. Bratiak, dúfam, že počítaš body. Momentálne top 12. Trošičku výmena názorov s highgroundom, lenže Xterios už to berie do vlastných rúk a snaží sa ten highground pušnúť sám za seba. Dožili sa, Vojdo je noknutý, tak momentálne budú v situácii na dôs. Dobre, zhodili si kill. Bak ešte stále 500 matra. Xterios dostal nejaké hity, použili 5, ale vyzerá to, že nemá kam letieť. Mohli by znova obsadiť highground, pretože jediný, kto tam je Dix, a toho by to mohli zobrať. Bubak je momentálne pod sprejom, ale dokázal prebuildiť. Má ešte stále 400 matra. Damage na Hexovi. Bubak momentálne obsadil si Xteriosom znova highground. Znova sú na highgrounde, boss. 147 bodov, znova sú na highgrounde. Dorazenie na Hexovi, chalani.
Bubáčik. Momentálne top 5 situácie. 11. 9 proti ním. Top 8. 6 proti ním. Bubák spadol medzi duo, ale dokázal vyskočiť. Oh, ne. Oh, nice, manok. Pome. Ďalší kill, pome. Let's go. Musia dať win, chalani. Oh, a Bubák práve získal 173 bodov po 10. hre a je 25. v tabuľke. Nielenže cashol, ale zároveň postupuje do DreamHack Finals. Let's go, boys. Má to. Takže Bubák momentálne so svojím triom chalani jediný na CZSK. Je to tam, boys. GG!